máš rád. Rev a roll, Rumble je i kamarád. Poč, poč, poč! Za priateľmi do Fender Band. Rev a roll, tak duchni na to a pridaj sa k nám. Naplný byt! Rev a roll! Rev a motoroví miláčikovia. Kryštálová jaskyňa. Aha. Hop, si pripravený, Rumble. Dobrá práca, Avery. Ďakujem, Rev. Vyzerá to tak, že sme všetci pripravení vyraziť. Ahoj, Rev. Ahoj, Avery. Myslela som, že už budete na ceste do jaskyne Echo. Montovali sme ešte svetlá, Molly. Hlavne, keď sa chystáme do kryštálovej jaskyne. Už som ti vravel, že moja mama bola prvá, ktorá ju objavila? Len asi niečo cez miliardu ráz, Rev. No, od malička som milovala bádanie. Stále si pamätám tú jaskyňu, ako by to bolo včera. Keď naše baterky osvietili tie kryštály, nemohla som tomu uveriť. Bola to tá najoslnivejšia vec, akú som kedy videla. Wow, mám husiu kožu. Len si to predstav. Budeme jaskyniari. V preklade bádatelia. To sme vedeli. Však Rumble. Ozajstní bádatelia, ale je tam veľa kľukatých tunelov. Musíte byť opatrní, aby ste sa nestratili. To máme s Avery vyriešené. Vystrojíme Rambla tak, aby zanechával stopu a vedeli sa vrátiť. A je bioluminiscentná, aby sme ju mohli vidieť v tme. Milé a chytré, ale trochu neporiadne. Neboj sa, farba o pár dní zmizne. A pozri na tie špeciálne svetlá. Ešte pôsobivejšie. Ale aj tak chcem, aby si bol doma pred zotmením. Žiaden problém, mami. Raketový tím Rev a Rumble pripravený. Bavte sa a veľa šťastia. Tak, fajn. Je čas vziať nohy na plecia a objavovať kryštálové jaskyne. Čo sa deje s Ramblom? Asi je nervózny, lebo nikdy predtým nebol v jaskyni. Pohoda, kamoš. Kto má skvelé nové svetlá stopy, ktoré v tme svietia? Áno, pamätaj, čo povedala Molly. Bude to oslnivé. Wow! Toto miesto je také super. Haló! V pohode, Rumble. To sa len Averyn hlas odráža od stien jaskyne. Skús to. Wow, pozri! Netopiere! Áno, ale strašia Eli a Rambla. Neboj sa, Rumble. Netreba sa ich báť. Počkaj, kam ideš? Rumble, vráť sa! No tak! Chytíme ho, Rev. Rumble! Tam! Farba! Sleduj tú stopu! Už ideme, Rumble! Pozri! Tam je! Tadiaľ!
Rambo! Rambo! Fú, to bolo tesné. Už je dobré, kamarád. Všetky netopiere sú preč. Dobre, takže kde sme? Dobrá otázka. Pozri, musíme len nasledovať jeho stopu späť k vstupu do jaskyne. Je to ľahké. Možno to nie je až také ľahké. Nie. Stratili sme sa. Len pokoj, nájdeme cestu von. Pozri, tunel. Áno! Rambo! Och, nie. To nevadí, stále sa vieme vrátiť cestou, ktorou sme prišli. Vrátiť? Ale stopy sa nám prekrývajú. A ako sa chceš dostať cez tú veľkú kopu skál? Nič nás nemôže zastaviť. S Ramblom tie balvany dokážeme v momente dostať preč z cesty. Však, kamoš. Áno, takto si poradíme so všetkým. Poďme, nasleduj Ramblovú stopu. Ako sa mohol Rambl takto otočiť v takom úzkom tuneli? Jedine, že už nie sme v tuneli. Priprav sa, Rambl, zažni svoje nové svetlá. Wow, skvelé. Kryštálová jaskyňa. Našli sme ju. Áno, vďaka Ramblovej svietiacej stope. Takto sa to robí, kamoš? Tvoja mama mala pravdu, Reu. Toto miesto je naozaj veľmi oslnivé. Áno, neviem sa dočkať, ako jej o tom poviem. Ako sa odtiaľto dostaneme? To je veľa netopierov, však, kamoš? Pozri, Rambl, to je malý netopier. Myslím, že ten maličký chce vedieť len, kto si. Pravdepodobne nikdy predtým nevidel tereňáka. Áno, tak ako si ty nikdy predtým nevidel netopiera. To je v pohode. Tvoji noví netopieri kamoši asi len idú von na večeru. Počkať. Sme na prevodu. Nepoznáme cestu von, ale netopiere áno. A keď idú smerom von, ideme aj my. Nasledujme netopiere. Urobme stopy. Svietiace stopy. Nie na dlho! Choď, Rambl! Rambl, dávaj pozor! Áno! Vidím svetlo! Ideš, kamoš! Áno! Hurá! Sme vonku! No naozaj sme sa stratili. Úplne stratili. Totálne. Ahoj, deti. Ahoj, Molly. Čo tu robíš, mami? Nemohli sme sa dočkať, ako ste to dnes zvládli. A zdá sa, že ste sa stratili. Áno, tak trošku. Ale tiež sme našli obrovskú kryštálovú jaskyňu. Áno, a mala si pravdu. Bola oslnivá. Výborne, bádatelia. Ahoj. Myslím, že si Rambl našiel zo pár nových priateľov.
Áno, a najlepšie na tom je, že označil cestu späť do kryštálovej jaskyne. Chceš ju znovu vidieť, mami? To by som rada. Myslím, že by sme mohli počkať do rána. Poďme vyspať, Toši. Je čas ísť spať. Tereňák Monstrum. Vravia, že Fenderbenská príšera je obrovská a hrozná. A že každý rok presne v tento deň vychádza z lesa a hľadá marshmallows. Z tohto lesa. Tam pred nami! O chvíľu som späť. A nech sa deje čokoľvek, nechoďte blízko toho lesa. Fenderbenská príšera... A čo? Hej, ja sa vôbec nebojím. Rumble, si celý od marshmallows. Ja som vedel, že je to Rumble. Žiadne monštrum. Áno, ja verím faktom, nie vymysleným monštram. Pomôžete mi, prosím. Takže, kde sme skončili? Je toho snáď viac? A keď budete pozorne počúvať, môžete počuť zvuk Fenderbenskej príšery. Skvelá historka, mami. No viete, ako milujem historky o duchoch. Uvidíme sa doma, Reu, ale skôr ako odídem, uhasím tento táborák. Ďakujem, špricer. Majte sa. To bol fakt skvelý príbeh. Už počujem Fenderbenskú príšeru, ako kráča lesom. Dobre. Dobrý pokus, decka. Áno, úplne ste nás dostali. Kto nás úplne dostal? To som nebola ja. Ani on. Tak, keď ste to neboli vy... musí to byť. Fenderbenská príšera! Počkajte, kde je Rumble? Je preč. Aj keď je v lese monstrum, musím ho nájsť. Idem po teba, kamarát! Nie. Keď je v lese tá obrovská príšera, musíme niečo urobiť. Rumble môže byť v nebezpečenstve. Poviem vám, čo urobíme. Všetci sa spojíme a tú vec chytíme. Chytiť tú príšeru? Nie. Myslel som, že by sme možno mohli neurobiť to. Keď ju chytíme, budeme hrdinovia. Ta-da-da! Do prípravnej garáže! Áno! Áno. Rumble! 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 Rumble? Bol tu! Rumble, kamarát? Toto neznie ako Rumble. Znie to ako... Fenderbenská príšera! Ide za mnou! Thank you.
počúvajte. Plán je takýto. Príšeru nebudeme chytať. Ale skúsime ju nahnať priamo do našej pase. Počkať, čo? O, nie. Fóza 1. Nalákanie príšery. Lori a Tipper vylákajú príšeru na lúku s košíkom plným marshmallows. Marshmallows? Máme! Fáza 2. Bo a Špricer zmetú príšeru tým, že ju postriekajú so sprejom proti príšerám. Hej, neviem, ako bezpečné... Fáza 3! Owen, Crash, Ellie a ja sa vrhneme na príšeru a chytíme ju do pasce na príšery. Spoľahlivý plán. Nejaké otázky? Áno. Ako vieme, že tá hrozná príšera má rada marshmallows? Ja viem! Všetci majú radi marshmallows. Ale to je príšera. Možno ich nemá rada... Marshmallows. Najlepší plán na svete! Dobre. Naši priatelia sú tam. Nesmieme strácať čas. Poďme, bohy! Pripravená, Ellie? Startujeme! Rambo! Rambo! Kde je? Musím ho nájsť. Skôr ako tá príšera nájde nás. Och, nie, pozri sa. Marshmallows! Fóza 2! Máme príšeru! Ty zlá fendermenská príšera! Chytili ste mňa! Reva! Prečo sa správaš ako fendermenská príšera? Nesprávam. Utekám pred ňou. A snažím sa nájsť Rambla, ale nedokážem ho nájsť, keď budem chytený v odpadkovom koši. Prepáč. Naozajstný omyl. Pozri sa, Reu, bude sa ti to páčiť. Používame marshmallows, aby sme ju chytili. Vieš, lebo všetci milujú marshmallows. Skvelý plán, spoľahlivý, je naozaj super. Vy sa snažíte chytiť príšeru, kým ja sa pokúšam nájsť Rambla skôr, ako ho nájde tá príšera. Počuli ste to? To je ono, tým. Ideme na to! Fendermenská príšera! Sprej! Žiadna príšera! Prepáč. Naša chyba. Čo to bolo? Tam je! Môj Bože, ona je skutočná! Nastavte pascu na chytenie príšery! Rambo! Príšera! Mám ho! Ja nie som príšera! Také niečo nevidíš každý deň. Priamo tam! Je to príšera! Rambo! No tak! Ja nie som príšera! Naozaj nie som! Dobre, premýšľajme. Neviem Rambla nikde nájsť. Ale tá príšera je zrazu všade! A stále uteká preč. Na monštrum je prekvapivo rýchla. Ale sme dobrí aspoň v chytaní Reva. Dobrá práca, tým. Úbohý Rumble. Čo budeme robiť? To je fendermenská príšera! Postriekajte ho! Ja poznám tie stopy. Dobre, ty príšera. Zahnali sme ťa do kúta. Máš 3 sekundy na to, aby si vyšla von. 3, 2... Počkaj. Zadrž bou. To nie je príšera, ale Rumble. To je nechutné. A ja ťa rád vidím, kamoš. Tak, to nebola žiadna fendermenská príšera? Nie, bol to iba Rumble. Pokrytý sladkými marshmallows a lístím.